Jej heslom je vnášať ekológiu do každodenného života. Reč je o slovenskej dizajnérke Alžbete Irhovej, ktorú už vítam v našom štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Hoci vy milujete hudbu, váš život sa uberá úplne iným smerom. Kedy začali vaše prvé módne pokusy? No moje prvé módne pokusy začali zhruba pred 3 rokmi, kedy som zistila, že v mojom šatníku sa nachádza veľké množstvo oblečenia, ktoré nenosím. Jednoducho som sa rozhodla, že si ten šatník celý pretriedím, pretože mi to vôbec nedávalo zmysel. Naspäť som si naozaj vložila iba kúsky, ktoré som mala najradšej a ktoré sa dobre k sebe hodili a dali si navzájom kombinovať. No a nakoniec mi ostali v podstate 3 veľké vrecia oblečenia, ktoré som už neplánovala nosiť, no vyhodiť mi to bolo veľmi ľúto. Preto som sa rozhodla, že jednotlivé kúsky si začnem prerábať. A spočiatku som nemala v podstate šiací stroj, preto som si tie kúsky začala prerábať ručne. Avšak bavilo ma to do tej miery, že som sa rozhodla, že si ten stroj predsa len kúpim. A takto v podstate sa začal písať príbeh mojej značky. V súčasnosti už upcyklujeme oblečenie 3. rok a podarilo sa nám naozaj dať druhú šancu veľkému množstvu oblečeniu. Ako ste sa učili vlastnému remeslu sama? No áno, v podstate keďže ja som neštudovala v podstate krajčírstvo a tieto veci, takže som fungovala na princípe pokus omyl, ale takou oporou mi bola aj moja mamka, keďže ona v minulosti šila a tiež si vytvárala svoje kúsky, ktoré nosila rada, tak väčšinou som sa mohla s nejakým problémom obrátiť na ňu. Prečo ste sa rozhodli šíriť osvetu práve v oblasti módy? Rozhodla som sa preto, lebo módu vnímam ako skvelý spôsob sebavyjadrenia a v podstate vyjadruje to môj štýl a moju osobnosť a preto je mi v podstate móda veľmi blízka. Vy ste ešte sama pred pár mesiacmi nakupovali v obchodných centrách, dnes tam však nevkročíte. Prečo? No, možno je to aj preto, že odkedy šijem, tak ako keby nemám veľmi potrebu si nakupovať kúsky práve v týchto nákupných centrách, ale môj šatník v súčasnosti pozostáva zhruba zo 40 kúskov oblečenia. A v podstate tvoria to naozaj ten šatník kúsky, ktoré som si buď sama prešila, alebo ušila. Prípadne mám tam kúsky od rôznych slovenských dizajnerov, na ktorých naozaj nedám dopustiť, pretože sú to naozaj kvalitné kúsky, ktoré nosím veľmi rada. A na také bežné nosenie tam mám kúsky, ktoré som si kúpila v secondhande, alebo prípadne mám ich zo swapu. Existuje teda nejaký návod, ako si vytvoriť takýto minimalistický šatník? Existuje. Dôležité je naozaj všetko vyhodiť von z toho šatníka a prezrieť si naozaj každý jeden kúsok. Ten kúsok vám ako keby povie, že či ho budete ďalej nosiť alebo nie. Naozaj do toho šatníka je dôležité dať si kúsky, ktoré máte najradšej a môžete si vytvoriť ako keby také 3 kôpky. Áno, nie je možno. Do kategórie áno si môžete dať naozaj kúsky, ktoré nosíte, ktoré sú vaše milované kúsky a ľahko sa medzi sebou kombinujú. Do kategórie nie môžete dať kúsky, ktoré sú nejakým spôsobom poškodené, špinavé, jednoducho už ich nenosíte. Do kategórie možno môžete dať kúsky, ktoré napríklad sú že v kategórii schudnem, priberiem, alebo máte k tomu nejaký osobný citový vzťah a nechcete sa jednoducho tých kúskov zdať. Táto kategória je naozaj asi najnáročnejšia na rozhodovanie. Každopádne, ak tieto kúsky nebudete ďalej nosiť viac ako rok, tak určite ich môžete priniesť na swap alebo na nejaké takéto podujatie. Alebo prípadne si môžete urobiť takýto swap aj doma s kamoškami. Ja som tohto veľký fanúšik, pretože tiež som si veľmi rada robila tieto swapy práve doma a bola to naozaj veľmi príjemná v podstate udalosť. Máte teda pocit, že aj my ako spotrebitelia sa meníme, že nakupujeme viac oblečenia, ako je potrebné? Určite áno. Podľa štatistík nakupujeme 4-krát viac oblečenia a nosíme ho o polovicu kratšie. Čiže naozaj tie cykly sa neustále zrýchľujú. Aj keď sme sa rozprávali s recyklátormi, s ktorými spolupracujeme, tak tí nám potvrdili, že aj na Slovensku v podstate vnímajú ten nárast
toho oblečenia v tých kontajneroch a v budúcnosti to môže byť naozaj veľký problém. Ako ste už sama povedali, tak začali ste s recyklovaním, teda prerábaním staršieho oblečenia na nové. Kto vás inšpiroval? No v podstate tá iniciatíva išla predovšetkým z toho takého mojho nepokoja, že naozaj som nebola spokojná s tým šatníkom a neustále som riešila ráno problém, že čo si obliecť. A takže som si tento problém chcela nejakým spôsobom vyriešiť a naozaj, ako som už spomínala, som si pomaly začala prerábať to oblečenie a to ma naozaj veľmi začalo baviť, takže vlastne takto. Aké oblečenie prerábate? Aj také, ktoré by už mohlo skončiť v koši? Áno, v podstate, ale ja si snažím sa naozaj vyberať si tie materiály. Pracujem s kvalitnými materiálmi, ako napríklad bavlna, ľan či hodváb. A osobne si myslím, že práve tieto kúsky by určite nemali končiť v koši a práve preto sa snažím im dávať druhú šancu. Ako vyzerá teda proces výroby upcyklovanej košele napríklad? No ten proces je trošku náročnejší. V podstate vy už dostanete kúsok, ktorý je ušitý a dôležité je naozaj narušiť tie také krajčírske, ten strih v podstate, naozaj vystrihnúť tie kúsky, ktoré tam nemajú čo robiť, respektíve sú nejakým spôsobom poškodené alebo špinavé. A naozaj treba pracovať iba s tým materiálom, ktorý je pekný, čistý, nepoškodený a hlavne kvalitný, aby v podstate vydržal ešte určité obdobie. No a vlastne takto v podstate vznikajú tie kúsky. Je dôležité mať dobrý nápad, ako to v podstate celé zrealizovať, aký by mal byť priebeh, takže takto. Ako životnosť má takéto oblečenie? Ťažko povedať, naozaj to závisí od materiálu a od kvality materiálu. Ale ešte sa nám nestalo, že by trebárs prišiel za nami zákazník, že sa nám rozpadlo to oblečenie. A naozaj teraz aj najnovšie spolupracujeme s rôznymi firmami, ktoré na Slovensku šijú pre zahraničné značky. Im sa trebárs zvýši zbytkový materiál, z ktorého potom my ďalej vieme šiť nové kúsky v podstate. Takže takto. Čo môžeme považovať za najkvalitnejší materiál alebo najkvalitnejšie oblečenie? Mm-hmm. Tak ten materiál, naozaj kvalitný materiál spoznáte na prvý pohľad. A ak náhodou nie na prvý pohľad, tak kľudne sa pozrite aj na výsačku. Naozaj je dôležité, aby ten materiál už na prvý dotyk bol príjemný, aby ste sa naozaj, lebo to je v podstate základ toho, že sa v tom oblečení budete cítiť naozaj pohodlne. Taktiež ste spolu s priateľmi priniesli na Slovensko koncept svopovania, teda možnosť ako ekonomicky a ekologicky oživiť šatník. Taktiež ste čerpali od niekoho inšpiráciu? No v podstate takéto svopy už fungujú istú dobu v Prahe, čiže tá inšpirácia smerovala práve od našich susedov a veľmi nám chýbal takýto koncept práve na Slovensku, preto sme sa rozhodli založiť práve to občianske združenie a organizovať takéto podujatia, pretože je to naozaj skvelý spôsob, ako si môžete obnoviť svoj šatník za minimum peňazí a naozaj je to skvelý spôsob a nový druh ekologického nakupovania. Ako tieto svopy prebiehajú? Funguje to tak, že môžete priniesť oblečenie, ktoré nenosíte, môžete si ho vymeniť za niečo, čo sa vám zase v šatníku zíde. A takže takto. Musí byť to oblečenie úplne nové alebo v nejakom takom dobrom stave? Určite áno. Oblečenie, ktoré je nejakým spôsobom poškodené alebo špinavé, môžete pokojne odovzdať do recyklačných nádob. To sú vlastne recyklátori, s ktorými tiež spolupracujeme, ale vlastne oni takto vedia to oblečenie poškodené najrýchlejším spôsobom spracovať. A na swap pokojne môžete priniesť oblečenie, ktoré je pekné, čisté, nepoškodené. Naozaj také, ktoré by ste dali svoje kamarátke, kamarátovi. Sú tieto swapy iba v Bratislave, alebo nájdeme ich už aj v iných mestách na Slovensku? Tieto swapy sa už organizujú aj v ďalších mestách na Slovensku. My totiž to spolupracujeme so združeniami, treba v Žiline, v Banskej Bystrici a najnovšie aj v Košiciach. Takže o tieto podujatia majú ľudia naozaj veľký záujem a je to podľa mňa že veľmi úspešný projekt. Sú teda tieto nákupy pre ľudí atraktívne nielen z toho ekonomického, ale aj ekologického hľadiska?
Určite áno, pretože to oblečenie sa nevyhadzuje, ale práve na tých swapoch sa tomu oblečeniu dáva druhá šanca. Čo sa týka štatistík, pretože my si každé oblečenie, ktoré návštevník prinesie, zvážime a vedieme si štatistiky o tom, že koľko nám ľudia priniesli oblečenie a koľko si zase naopak odniesli, tak tie štatistiky sa naozaj pohybujú vo veľkých číslach. Na približne jeden swap nám ľudia prinesú tonu oblečenia a 800 kg si zoberú naspäť. No a my sme už dokopy zorganizovali 13 takýchto swapov a podarilo sa nám takto vyzbierať 8 tón oblečenia, z toho 5,5 tóny si zobrali návštevníci naspäť. Čo potom robíte s oblečením, o ktoré nemá nikto záujem? Spolupracujeme s rôznymi firmami, ktoré na Slovensku toto oblečenie vedia správnym spôsobom spracovať, teda vytriediť a na základe toho triedenia potom to oblečenie ďalej putuje či už do recyklačných spoločností, ktoré z tohto oblečenia vedia vyrobiť trebárs izolačný materiál alebo vyplniť do gaučov. Prípadne to oblečenie môže putovať aj do rôznych komunitných centier. No ale to oblečenie, ktoré ostane, v podstate putuje aj do second-handu a takto vlastne sa znova dostáva medzi tých ľudí a ako keby sa mu dáva druhá šanca. Neuvažovali ste nad tým, že vy by ste sami posúvali toto oblečenie ľuďom, ktorí ho skutočne potrebujú? Ja si osobne myslím, že práve tie recyklačné spoločnosti majú už tú infraštruktúru naozaj vybudovanú a dokážu to oblečenie dostať naozaj aj do tých komunitných centier po celom Slovensku, takže naozaj to oblečenie, ktoré potrebujú tí sociálne slabší ľudia, je špecifikované. Oni nepotrebujú lodičky na vysokých opätkoch, potrebujú funkčné oblečenie, potrebujú teplé bundy, spácaky a takéto veci. My sme robili aj zbierky, konkrétne na Vianoce v podstate pre Vagus, občianske združenie. Takže to oblečenie, ktoré sa už konkrétne zbiera pre nejakú spoločnosť, ktorá to oblečenie posunie sociálne slabším rodinám, musí byť presne špecifikované. Oni naozaj neberú všetko. Ako vnímate dnešných ľudí? Majú záujem o ekologickejšie riešenie situácií? Určite áno. Táto problematika začína čoraz viac rezonovať. Je to možno aj vďaka sociálnym sieťam a rôznym médiám, ktoré o tejto téme píšu. A ja si osobne myslím, že táto situácia sa postupne mení a k lepšiemu, a teda sa zlepšuje. A v podstate vidíme naozaj iniciatívu z rôznych kútov Slovenska, a to nie len od blogerov a rôznych influencerov, ale ozývajú sa nám aj bežní ľudia, že jednoducho túto tému majú záujem a chceli by vedieť viac. Mnohí ľudia si však pod pojmom žiť ekologickejšie predstavujú vystúpiť z akejsi komfortnej zóny. Je to skutočne tak? Áno, je to tak. Je potrebné urobiť určite opatrenie na to, aby ste žili ekologickejšie, ale naozaj nemusia tie opatrenia byť radikálne. Treba sa naozaj sledovať a v podstate fungovať v rámci tých svojich možností a postupovať naozaj po krokoch. Čiže každý by mal začať sám od seba? Určite áno. Snažíte sa v tomto ekologickom duchu ovplyvňovať aj svojich priateľov, blízkych, rodinu? Určite áno, pretože o tejto problematike v podstate hovorím dennodenne a určite sa aj na touto tému zamýšľali aj oni a takýmto spôsobom ich to možno aj ovplyvňuje. Na Slovensko ste prišli s množstvom zaujímavých konceptov. Plánujete aj v najbližších rokoch niečo na Slovensko priniesť? Uvidíme, je to vo hviezdach, ale každopádne nás veľmi baví vymýšľať projekty, ktoré podporujú práve tú udržateľnosť. A snažíme sa naozaj, aby tá myšlienka udržateľnosti sa šírila po celom Slovensku. Betka, ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a vám ďakujem, že ste sledovali Dobré noviny. Ďakujem aj za pozvanie. Dovidenia.